TikTok lifehacky. Poznáme ich každý, je ich strašne veľa, ale dneska sa zameriame konkrétne na make-upové lifehacky a ešte konkrétnejšie na halloweenské make-up lifehacky. Vyskúšame si 3 lifehacky a uvidíme, že ktorý sa nám podarí najlepšie. Teda ak sa nám vôbec nejaký podarí. Potrebovať takéto klieštiky na myhalnice, neviem tú terminológiu, a vďaka nim a ešte takémuto červenému rúžu, ja mám od Essence, by sa nám mali podariť vytvoriť také diabolské rohy. Jednoducho by malo stačiť túto hornú časť namalovať na červeno, pekne nanesieme, no a teraz sa idem modliť. Týmto smerom obtlačím si o čelo. Dobre, dajme tomu, že takto. OK, tým dokážem pracovať. Spravíme teraz trošku iný uhol. Vidíte, jak mám natočené? Trošku do takého špicata. OK, podľa mňa veľmi dobré. Ešte teda sa nám to musí podariť na druhej strane to isté vytvoriť. Znova nanesiem. Ja som začala v podstate v takom, je tam taký jak medzipriestor alebo prázdne miesto. Tam skúsim začať. Ten uhol, no to je čistá typovačka. A skúsim to ešte dokonca ľavou rukou, no tak to už úplne som sa zbláznila. Dobre. Tuto vidím, že som začínala pred takým tým mojim medzipriestorom. Obtlačame. Wow! Prosím? Viete, jak dlho by som sa s týmto kafrala? A to som použila slušné slovo. A my to môžeme kľudne nechať aj takto. Alebo, keď si trúfate, tak to môžeme ešte vyfarbiť. A na druhej strane to tiež vyfarbíme. Samozrejme, nemusíte používať červený rúž, môžete kľudne aj použiť farby na tvár. Ak máte aj štetec taký tenký, môžete aj ten použiť. Super! Tento lifehack u mňa prešiel na plnej čiare, dávam mu 10 z 10, akože reálne. Bol rýchly, bol účinný, pre niekoho, kto má problém so symetriou alebo s linkami kresliť, je to ideálne, je to fakt neskutočné a ešte to vyzerá aj sexy. Určite, ak použijete nejaký dlhotrvácný rúž, tak vám to vydrží aj celú noc a môžete pretancovať, prepiť celú noc, pohodička, oslavujeme. A môžeme sa presunúť na lifehack číslo 2. Potrebovať takúto vidličku, snažte sa zobrať si takú, ktorá má dlhšie tieto jednotlivé úseky. Taktiež budeme potrebovať opäť červený rúž. Aká náhodička, že? Samozrejme k Halloweenu patria rany, škrábance a o to sa dneska pokúsime. Z vonkajšej strany nanesieme červený rúž. Keď máme nanesený červený rúž, tak ako keby potiahneme po tom líci, snažte sa neporezať, ale tu by ste sa nemali, teda pokiaľ nie ste ľaví. Jednoducho spravíme peknú čiarku. Začiatok veľmi fajn. Lenže toto, trápne, nie? Zoberieme hnedý tieň, alebo aj kľudne ceruzku na obočie, prípadne hnedú linku a trošku si to vytieňujeme. Využijem takýto skosený štetek a použijem taktiež jeden z týchto tmavších hnedých tieňov na oči. Z tej vrchnej časti jednotlivých škriabancov nanášam a snažím sa, aby to vyzeralo proste tak realisticky, chápete? Môžete robiť rôznych veľkostí na rôznych miestach, cez oko, cez ústa, cez nos,
tým sa fakt dá vyhrať, môžete robiť viac a menších, alebo jedno a veľké. Ja som sa rozhodla tento efekt ešte zvýrazniť krvavými špliechancami. Môžete použiť kľudne umelú krv. Ja som sa rozhodla vyskúšať to s červenou vodou aktivovateľnou farbou. Uvidíme, idem s ňou poprvýkrát v živote pracovať. Použijem túto v strede. Si namočím takýto ploský štetec. Tu som si pripravila vodu, ohnem špíc a šplechnem. A absolútne nič sa nedieje. Skúsim štetec s väčšou plochou. Trošku som si trekla do oka. OK, funguje to určite viacej. Vyzerám momentálne, ako keby som mala nejakú alergickú reakciu. OK. Dobre, tuto by som to ukončila, tento lifehack. Ale hej, uznajme, je to funkčný lifehack, vyšiel, podľa mňa to vyzerá veľmi efektívne, až na tú moju neschopnosť spraviť špliechance s krvou. Je to opäť úžasný lifehack. Určite to vyskúšajte a dajte mi kľudne vedieť, že jak ste dopadli. Oceňte prosím, jak som si celé ruky zašpinila. V poslednom, alebo teda treťom lifehacku sa pokúsime spraviť pavučinu. Ja na to použijem paličku do uší, alebo odličovaciu paličku. Taktiež budem potrebovať opäť červený rúž, lebo som si povedala, že teda už spravím celý make-up červený. Zoberieme si paličku do uší, odstrihnem jeden koniec. Červený rúž potom nanesiem na túto časť paličky. Tak. A za túto konečnú časť si to držím. Spravím 4 čiarky. Ups. Ale ja to zachránim tým, že to budem opakovať. Takto teraz vyzeráme. V tejto fáze sa opäť vrátime k našim milovaným klieštikom a opäť aj tie nafarbíme. Do týchto medzipriestorov spravíme oblúky. Touto časťou von. A zopakujeme o trošku nižšie. Pozor, tentokrát už som neopierala celé, ale iba časť, keďže sa nám to pekne zúžuje. Dobre, idem to trošku vyčistiť a ozývam sa vám. Musím však povedať, že veľmi som to neupravovala, keďže jedná sa o rýchle lifehacky. Navyše, aj keď by som odmalovala niektoré červené bodky, tak tam zostane potom taký nepekný flak a to už úplne není ideálne, keď si robíte make-up na nejakú party. Poďme si teda zhodnotiť výsledky všetkých troch lifehackov. Osobne sa mi absolútne najviac páčil prvý lifehack. Bol veľmi rýchly, veľmi praktický, naozaj každý ho dokáže spraviť, keďže je náročnosťou veľmi jednoduchý a taktiež má každý doma červený rúž a hentie klieštiky. Druhý lifehack bol taktiež výborný, ale tam už je to trošku zdĺhavejšie, ale stále veľmi efektné. Kdežto ten tretí, ten by som vyslovene odporúčala iba amatérom a ľuďom, ktorí sa vôbec nevenujú make-upu. Vtedy áno, je to asi najlepšie, čo dokáže človek spraviť, ale ak už máte nejaké skúsenosti s make-upom a s robením liniek, tak to dáte lepšie aj voľnou rukou. Celkovo však hodnotím, že TikTok nesklamal. Dúfam, že sa vám teda takéto halloweenské video páčilo, že ste sa moc nebáli. A verím, že ste si aj zobrali z toho nejaké tie tipy a triky, že to vyskúšate, keď pôjdete na halloweenskú party, oslavu, alebo budete mať chuť len chvíľku niečo
tvoriť. Budem rada, ak ma aj podporíte lajkom, odberom, komentárom, zdieľaním, alebo ma budete sledovať aj na ostatných sociálnych sieťach, ako je Instagram, alebo práve TikTok. Tiež tam zdieľam rôzne kreatívne make-up looky, aj halloweenské, takže sa môžete inšpirovať. A my sa vidíme na budúce pri, samozrejme, menej už strašidelnom videu, nechcem vás vyplašiť. Ahojte!